dvaje? Ja som tomu starému zachránil život a vnučku, takže čakám, kým bude fit, aby mi zaplatil odmenu. Len si najprv čekni, či žije, aby si neoperovala mŕtve. No tak, Jerguš. Ak ešte raz bez udania dôvodu neprídete na moju operáciu, tak už nemusíte chodiť nikde. Nemocnica. Vo štvrtok o 20:40 na Jojke.